Slovensko je malá krajina v strede Európy, ale fakty sú o nej oveľa väčšie, ako si väčšina ľudí myslí. No a my sa dnes na ne pozrieme. Takže ak sa ti video bude páčiť, určite lajkuj, odoberaj, zdieľaj, no a ja nebudem zdržiavať a poďme na video. Slovensko patrí medzi krajiny s najväčšou hustotou hradov na svete, ale samozrejme v pomere k rozlohe. Na relatívne malom území sa nachádza veľa kaštielov, hradov alebo zrúcanín. Väčšina z nich vznikla ešte v stredoveku ako obranné pevnosti proti vpádom. Dnes sú z nich už iba turistické atrakcie a symbol slovenskej histórie. Slovensko je známe obrovským množstvom minerálnych prameňov. Mnohé z nich sa využívajú už stovky rokov v kúpeľníctve. Mestá ako Piešťany alebo Trenčianske Teplice na nich doslova vyrastli, no a to preto, lebo majú rôzne liečivé účinky, a to v závislosti od ich zloženia. Za tretie máme tisíce jaskyň na Slovensku. Na Slovensku sa nachádza viac ako 6000 jaskyň. Nie, nerobím si srandu, fakt viac ako 6000 jaskyň, akože halus. Niektoré sú prístupné verejnosti, ale niektoré sú ešte stále nepreskúmané. Najznámejšia jaskyňa na Slovensku je Dobšinská ľadová jaskyňa, ktorá je fakt asi najznámejšia na Slovensku a je svetovo unikátna. Jaskyne vznikali milióny rokov pôsobením vody a prírody. Za štvrté, veľká časť Slovenska je pokrytá lesmi. Slovensko patrí medzi najzalesnenejšie krajiny Európy. Ťažké slovo pre mňa, hej. Lesy pokrývajú veľkú časť slovenského územia, no a logicky najviac v horských oblastiach. No a vďaka tomu máme veľmi bohatú prírodu a veľa chránených území. A je to aj dôvod, prečo je u nás taká silná turistika. Je celkom málo, že na Slovensku je toľko turistov, lebo nám bežným občanom nepríde, že by to bolo niečo zaujímavé, ale tak keď sa fakt nad tým zamyslíme, tak naša príroda je unikát. Ale to si neuvedomujeme, my chápeme sa. Banská Štiavnica bola európske centrum baníctva. Kedysi patrila medzi najdôležitejšie banské mesta v Európe. Ťažilo sa tam hlavne zlato a striebro. Mesto bolo veľmi bohaté a technologicky vyspelé už v stredoveku, no a dnes je zapísané v UNESCO. Za šiesté, niektoré mestá boli kedysi oveľa dôležitejšie. Viaceré slovenské mestá v minulosti mali oveľa väčší význam, ako majú dnes. Boli to obchodné a administratívne centra regiónov, ale postupom času sa ich význam zmenšil kvôli vývoju dopravy a ekonomiky. Ale historické budovy to aj tak naďalej dokazujú. Pri tomto fakte si možno poviete, že mi drbe. Čo už nám drbe? Prepašte za výraz. Fakt nám už drbe v tej krajine? Ale Slovensko je srdce Európy. Slovensko sa často vyznačuje ako srdce Európy, ale je to najmä symbolické označenie vzhľadom na polohu Slovenska v Európe. Používa sa hlavne v turistike a marketingu, a to preto, lebo keď sa pozriete na mapu Európy, tak Slovensko sa nachádza v takom strede ako srdce, takže je to skôr z toho geografického hľadiska, hej, nie že by Slovensko pumpovalo Európu, to tak vôbec nefunguje, ale hlavne čo sa týka toho geografického hľadiska. Za 8, silná folklórna kultúra, s týmto veľmi súhlasím. Slovensko má veľmi bohatú folklórnu tradíciu. Každý región má svoje vlastné kroje, tance, piesne. No a tieto tradície sa zachovajú už stovky rokov, no a doteraz to funguje na festivaloch alebo oslavách a podobných podujatiach, takže toto fičí na Slovensku už stovky rokov a pekne sa nám to tu udržuje. Ináč to si myslím, že je dosť také symbolické na Slovensku, že fakt tieto piesne, kroje, tance, toto je fakt, že slovenská vec, že toto, keď niekde vidíš Slovensko, hej, takže toto je pravda. V minulosti bolo Slovensko dôležité aj kvôli nerastným surovinám. Ťažili sa tu rôzne rudy, sol a iné nerasty. Tieto suroviny mali veľký význam pre ekonomiku Uhorska, no a mnohé banské mestá vznikli práve kvôli tomuto. Takže možno aj Banská Bystrica, Banská Štiavnica, teda vlastne Bystrica si nebola banská, takže asi iba Štiavnica. Je to tak. A ako posledný fakt je, že je malá krajina, ale veľa histórie. Aj keď je Slovensko malá krajina, má fakt, že bohatú históriu. Bolo súčasťou rôznych ríš a významných historických období. A to ovplyvnilo kultúru, mesta aj architektúru. No a preto tu nájdeš mix historických vplyvov. Ak sa vám toto video páčilo, kde sme si zhrnuli 10 faktov o Slovensku, budem rád za každý like, odber, komentár, zdieľanie. Napíš mi do komentárov váš názor, čo si myslíte o týchto faktoch, ktoré veci ste z týchto vecí, čo som povedal o Slovensku, vedeli, ktoré naopak ste nevedeli. A naozaj budem rád, ak budete lajkovať, odoberať, zdieľať, ak sa vám toto video páčilo. No a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute, majte sa.